Tak dneska, milí priatelia, si ukážeme, ako vyrobiť túto piestik na nožku na žeriav. Ako vidíte, je strieborná, vysúva sa, hej. Ukážeme si podrobne, ako to pekne vyzerá, hej. Takže máme takýto nejaký autožeriav, hej. A túto potrebujeme, túto piestik, kde sa podopera žeriav. Takže dnes si ukážeme. Tuto mám už trošku zlepené, tak trošku pre zaujímavosť. Dneska si ukážeme, ako zlepiť, tuto mám jednu zlepenú, ako zlepiť túto, tento hydraulický piestik na podpery pre autožeriav. Takže ideme na to. Takže zoberieme si tento kúsok, vonkajší obal, hej, stočíme ho najprv na menšom takto, najprv na, môžeme si najprv na väčšom, aby sa nám trošku tak na väčšom, hej, nejakom takomto, nejakej takéto tyčke kolíku, a potom si zoberieme takýto priemerik, ako je, tako potrebujeme, a stočíme si takto pekne a zalepíme vonkajší obal. Takže tu máme vonkajší obal, zalepíme, necháme preschnúť takto. Takto, no, takto si lepíme pekne, no, aby bolo pekne v rovinke, takto, no. Takže máme tento vonkajší obálik, takto si to necháme preschnúť, no. Pokračujeme, ďalej pokračujeme vnútornou časťou, takže ukážeme si takto na tomto ešte jednom piestiku. Je to takýto piestik, ktorý sa takto stáča, takže vyrežeme si takýto papierik, tiež o takej istej hrúbke, no, ako je tento papier, hej, alebo z obyčajného vykresu, proste taký istý široký, ako je ten vysoký, ako je tento piestik, hej, takže takto. No, budeme stáčať tento papierik pomocou tejto špajdle, ktorá nám poslúži, ale neskôr ako vysuvný piestik. Ako vysuvný piestik. Aj tu potom ide takáto nožka. A, no, takže, ale najprv si tento piestik obalíme do folie, alebo do takejto, čo sa dá kúpiť, takáto striebrenka, strieborná páska. No, takto si to navinieme, aby bolo rovno. Takto. Pekne si to priložíme takto na tú pásku, aby nám to išlo rovno. Hej, začneme, takto si to, no, si to prilepíme, no, takto, no, a pomaličky si takto natiahneme a namotávame, hej, takto jedna otočka, pritlačame ešte jedna otočka, takto. No a snaď nám by to aj troška stačilo. Takže takto, hej, takto si dáme. Nakoniec odrežeme. Takto, tiež v rovinke. No a pekne podotlačame takto. Takto. No a máme takýto strieborný valček, piestiček. Hej, takýto strieborný piestiček. Ako je tento. No. Takto, z jednej strany si ho môžeme už teraz odrezať, takto, no. Na konci zaguľatíme s nejakou brúsku alebo šmirgovým papierom, alebo ja mám takúto, by som povedal, oselník z kosy, hej, takýto polkružok spravíme, aby nám potom zapadlo. No, takže takto. No, a teraz si začneme natáčať na tento odstrihnutý široký pásik papieru. Je to takýto istý pásik papieru, ako je široký, vysoký, alebo ako to nazvať, ako je toto presne. Hej. Takže takto. No, takže si to začneme stáčať. Takto tiež dáme rovno. Takto. No a pomaličky
aby nám to išlo pekne v rovinke. Takto, no a pomaličky začneme, to si to zrovnáme, aby nám toto tu bolo takéto priechodné, trošku, aby nie ťažko a nie ľahko, aby nám to chodilo, hej, proste takto v tomto. Takže si dáme túto troška lepidielka, takto, no, takto a natáčame, dávame bacha, aby nám to išlo rovno. Hej. Najprv vyskúšame, chodí nám to zľahka, takto, no, troška zrovnať, tak, ešte troška lepidla, takto, ešte troška lepidla, takto, pekne. Keď to budeme stále pritláčať, tak sa nám to bude, toto nám bude ťažšie chodiť, keď to budeme potom roztláčať, tak nám to bude ľahšie chodiť. No, a budeme natáčať tento kruh, hej, až dovtedy, pokiaľ nedosiahneme asi to takýto vnútorný priemerik, ako je tento stočený vonkajší, hej, momentiček, takto, no, takto. Takto si približne dáme, hej. No ja si myslím, že už by to aj stačilo. Pomeráme presne zhruba, ako to približne takto nám tu vojde. Hej. Takže takto si odrežeme. Takto. No. Tuto si ešte poriadne natrieme lepidlom. Takto. Takto. No. Vidíte, že nám to chodí takto, keď chceme, aby nám to ešte ťažšie chodilo, tak to pekne dotlačíme ešte, takto. Keď chceme, aby nám to povolilo, tak to do druhej strany potom rozťahujeme, tak aby nám to chodilo zľahka. No, ja si myslím, že dobre. No a teraz si pozrieme na tento valček, ktorý obcháme túto, takto. No a teraz vám som tu, naschvál som to chcel ukázať, keď je to troška väčšie, tak pekne, kľudne si troška, hej, odlúpneme z toho, hej, takto, napríklad toľko, hej, takto, no, zase pozrieme, zase vyskúšame, ešte je to stále väčšie, tak ešte trošku odlúpneme, hej, takto, po takých, to už každý bude vidieť, že koľko by asi mal, tak, takto. Hej, no. A teraz si to kľudne zase obcháme dnu. Hej, no, takže už nám to vojde, ale je to ešte natesno. Takže ešte trošička nejaký pol milimetrik. Ja vám naschvál som vám to ukazujem, aby ste videli, ako sa to dá. Aj takto, nedakto povieš, ako to budeme presne vedieť, koľko natočiť. Hej. Tak, takýmto spôsobom, že hej, dáme si troška viac a potom, no, vidíte sami, no, teraz nám to tu vojde. Takže v pohode, takto, no, môžeme si dať lepidla aj na túto, alebo túto dovnútra, hej, takže takto, neveľa lepidla, troška, iba takto, no. A teraz si to pekne obcháme dnu, menčiček, takto pekne nám to vojde, zapcháme to. Takto, no, no, takto, môžeme si to maličky poklepať, no, takže takto máme tento piestiček, ešte raz vyskúšame, no, nám to pekne chodí vo vnútri, tak zľahka, nie veľmi zľahka a nie veľmi natesno. Hej. No, takže takto. No, dobre. Takže takto. Teraz jeden koniec ukončíme tak, že jeden koniec máme takýto vrch. Hej, takto. A tuto nakoniec, no, ešte ide takýto krúžok, ktorý prechádza týmto. Tu urobíme dierku. Takže dierka sa urobí takto, si to vám to ukážem takto. No, zoberme si špatuľku.
parátko zrobíme túto dierbočku, takto, napríklad takto. Zoberieme tento piestiček, ktorý je už obalený, a aby nám tento piestik pekne túto chodil, takto. OK. No, teraz si zoberieme ostrý nožiček. Z druhej strany si odrežeme tento vyčnievok, takto. Hej. No, takto. No. A teraz si vystrihneme tento kružoček. Takto pekne. Takto. No. Takže by sme to mali. Jednu stranu, druhú stranu. Takže takto. No. No, tuto si prevečlejme takto na túto stranu, takto. No. Dáme si túto lepidla, takto. Tak, no. A tento krúžok osadíme pekne takto. Popritlačame takto. No. Môžeme si to aj vybrať. Zatlačíme ešte takto. Pekne sa nám to prilepí. Hej. Predtým sme to mali zaretušované. Hej, tento. Takto. No. Pekne zaschne. No a na druhú stranu si zase prilepíme tento, túto časť, tak, no, takže takto, no. No, takže takto. No. Takže by sme mali tento kúsok, hej, no, takto spravený. Potom si ešte túto špajdlu si odrežeme podľa návodnej kresby, takto podľa toho prvého, hej, takto si to odrežeme. Takto. No, zabrúsime konček takisto, aby nám vošiel do. Takto. Môžeme to ešte zatrieť sebou striebornou fixkou. Hej, takto. No. Hej. Sebou striebornou fixkou. Takto. Jednu stranu, druhú stranu. No. A máme. Takže takto. No. Potom si to obcháme už iba túto dnu, hej, takto, no a máme tento piestík hotový. Takže potom už len pomocou nejakých týchto vecičiek sa tu potom ešte prilepí takto túto, hej, a noha nám bude proste hotová. Takže asi takto, toľko k tomu. A hlavne ide o tento pohyblivý piestík, pohyblivú časť, aby keď niekto nevie, alebo ťažko mu to ako nejak to spraviť, tak som názorne ukázal, že ako je to možné. Nikto nemusí robiť tak ako ja, ale ako sa to proste dá urobiť, som to názorne ukázal. Týmto je toto, no, príklad.